máme tu ďalší diel z Dead Rails, asi 5. sa mi zdá. Vo 4. nám vypadol zvuk, lebo som nechtiac dal, že žiadne médiá, takže tak. Ale teraz nám ide. A dúfame, že tento diel už bude posledný v tomto videu, lebo ja sa asi... Ja si zruším nervy. Ja som si vymazal cez 200 fotiek kvôli tomu, aby som mohol naznačiť, že to som všetko spravil kvôli vám. Aj tie fotky, ktoré som potreboval. Všetko som to spravil kvôli vám. Tak, si to Ja som mal také nervy čakať. Čo? Ja som mal také nervy, ale vydržal som to kvôli vám. Poď, Peťo. Keď tu bol jeden typ, ktorý sa strašne na teba podobal, úplne také isté oblečenie a nemoc to ty. Lebo mal tiež Odpoj to. Nie! A dobré, ešte. Som už išiel ku nemu nechťa. Budem tak divne rozprávať, no tak sa nečudujte, lebo jem keks. Dozadu, ale preč. Tak nejde. Ne! Paťo! Poď! Tento blondák nešiel ku tebe, inak by sa ho zabil. No, nemáde. Aha, tu nejaké rysovské. A nie, nestrihal som sa, naozaj na to rysovské. Ukázal som ti práci. Viete čo? Peťo, choď kúpiť bandáže 2. Sme happy magic moment. Tu máš a idem sa vychcať, takže počkaj, hej? A fanúšikovia, počkajte. Ľudia, sú späť. Tak ideme head. No musíš ísť ešte kúpiť dve uhlia. A ty si to strihol, keď si išiel sa na vecku. Hej. No, tak to bol môj príhovor na blb. Tak by sa stalo, že sa s takým rozprávaš, lebo ja som bol na záchode a on taký, čo to je za zvuky? A už točíme? No? No, takže ľudia. Ja som vám chcel povedať, keď Peťo bol na vecku, on to strihol, ja som to nevedel, hej. No tak som povedal, že skúste moje meno si tipnúť a napísať do komentára. Ani to vedel, ti nechtiac povedal. Čo? Ja som ti nechtiac povedal, tak ako sa voláš, keď ma zabíjali, tak by to mohli zvládnuť, ale ak to neviete, Ešte jedno poďte na to video a pozrieť to. Ešte jedno uhlie. Ako ja mám koľko? Mám 30. Kúpim si euro 30, poďme si. A potom... No a... Euro 30. A už len 10. Teraz ty kupuješ. Á! Mám kúpiť. Karuj. Do
dopredu. A dozadu. Škoda, že sa v tejto hre nedá cúvať, lebo keď sme toto hrali, to toľkokrát vytratil, potom som ho chcel ísť za ním na... Stoj! Veď ja som ti kričal, že stoj. A o tomto teraz hovorím. Už tam skáče a nemôžem zacúvať, takže to strihneme. Tak už je tu. No konečne som tu. Bolo 4 hodiny, či koľko, ale už je 9. Takže mi to zabralo 5 hodín v tejto hre. Môžeme ísť. A ide byť tma. Lebo o 9 býva tma a zase môže sa už no, hovorím. Presnejšie teraz ide byť zombie night. Takže Peťo, stoj Peťo. Stoj! Stojím. Máme tu vlkolaka, či vlka. Hneď. Už ide. Už? Keď si šťastný, urob boblíka. Jablko a banán. Jablko a banán. Keď som bol na záchode, som to strihol a urobil som si nakrájal som a jablko. Pozeraj. Počkáme na deň a zatiaľ budeme hitovať. Hituj. Ešte tu je. Tu. To ide byť poprava konia. Si šťastný. Počkaj, Peťo. Počujem budúcnosť. Lebo ja že takto máš... Ty máš jedného, ja mám jedného. To je môj. Ráno vstanem a ty geny gúľajú. Volám Zdenkovi, že mám akciu. Peťo, ty máš toho čierneho, ja mám toho farebného. No čierna ako čierna. Keď si šťastný, urob bubnku. Čo veľmi? Yummy. Yummy. Modrý dom a na nikdy skoro nikdy. Dostala vidíka. Teraz to tak. Hej ľudia, toto je aj také ASMR. Poď, Peťo. Tak dnes to... No, dedinko. Keď si šťastný, urob dobrýka.
Teraz ty šoféruj. Poviem ti, kedy stop, hej? Stop! No, choď ešte. Choď ešte. Ešte. Stoj! A poď ku šerifovi. Si šťastný, lebo ťa. Som šťastný. Kedy proniesla, aby si tak Štveš ma, kamoško. Zavidíš, Štveš ma. Počkaj, môžem? Čo? Helme. Zombíkov netreba nám, čak. Treba. Ja ti za... Vejťahu na taký stavku, ktorý by si bol mať takú vyšťastnú hlavu a podniesť. Mám 24 nábojov v tomto. Pán Coxbean, mali by sme toto mesto prejsť veľmi rýchlo, lebo tam je typek s dynamitom. Podia tam. Si tu? Tak mám ešte stále by takto. Čo? Ešte mám sa stále nemám celé. Peťo hovor hlasnejšie. To celé stalo v škole. No čo sa stalo v škole? My máme takého jedného spolužiaka. A ja by dneska spalo a neviem, či to bol... Ale ja neviem, či to bol už dospelý. A ja... Nie, to... Niečný. Prosím? Keď si šťastný, urobobrika. Vidím. Oh my god. Tam mňa... Teraz ustrem bol... Najlepší ľud. Poď, Peťo, lebo ja to tu sám nevyľutím. 3, 2, 1. Ty nevylutíš. Ešte spíme. Wow. Uj. Konečne v tomto videu zajdeme aspoň do prvej safe zóny. Počkaj. Rýchlo do safe. Mne sa stratil. Peťo, môžem si zobrať tvojho banditu, lebo mne sa asi stratil. Ja ti dám za to vázu. Alebo strieborný pohár ti dám. Zobral si ten strieborný pohár? Nie. Dobre, môžeme ísť. Takže ma prisečíme. Keď si podal? Kamu, ja zomriem pred safe zónou. Možno. Kamu,
Ja si vážne zomriem pre... Ej, no jasné! Zomriem rovno pred safe zónou. Peťo, máš bandáž? Peťo, veď tam je môj inventár aj všetko. Počkaj. Ty sprdeli to, vety. Máš môj inventár? Bože môj! Čo ti je? No tak som ti povedal, že mi máš zobrať inventár a tam je prd z toho. Nechaj to ďalej, ako to dojde. Počkáme, jak to bude. Čo? Počkáme, jak to bude. Pôjdeme po ňom, hej? Dobre. Ľubím sa takto. Furt si zabehne, potom videu mi dať zabehne. Ja ho vidím. Ďalko. Ideš ho zobrať, prosím. Ja som na chvíľu myslel, že tak pomriem pre Boha, lebo mal málo životov. A Peťo, tam by mala byť aj pištoľ. Aj náboje do nej. Kde? V inventári? Hej. Tak zober rovno celý inventár, hej? A tu ho hodím na to. Čo? Ja ti ho hodím. A tu je tá váza. Lebo ona spala na zem počty. Neháž mi prosím ten inventár, lebo sa môže tiež prebugnúť pod zem. No, Gregorie. Au. A to si skoro zlovil kúp na ono. Na buku. Mne sa dačo seklo. To je ti všetko. Mne sa úplne prenastavil ovládač. Čo si veci? No tak, ale Peťo, to není smiešné. Ja viem, lebo mne sa to tiež dostalo. Bože môj! Dostával reč. A čo si robil, keď sa ti to stáva? Nič. Doteraz sa tak som. No ale ja mám to ovládač také. Ty máš koľko ovládačov? 2? 1. Tak to ti v prdel. Musím povedať si, kde máš vagónku. Môžeme ísť. Ideme aj do mesta, hej? A Peťo, teraz zastavujeme pri každom dome. No, ja nemám ani stranu, ja nemám nič, ja mám sek a schovel. To je... No, čo to poviem? Bato? No nie, bato. Dobre, stoj, Peťo. Aj v tom modru sú domy, keď tam neboli.
Pištol. Pán zmizol. Počkaj, Peťo, idem do vlaku, hej? No asi dojde uhlie, počkaj, že to dám ten líko. Jedna minút. Áno, minút. No tak neboj. Už to, čo nám vyplo. Vieš, čo si vral, že si asi stratil svojho banditu? Tak ty si ho asi zobral a spálil. A o hodinu je byť tma. Tak jo. Ja viem, si dám kde išiel. Už som tu. Fakt, Max, to sa ti povedal, že to banditu, čo sa dal si stratil, tak ty si ho asi omylom spálil. Dobre, nevadí. Super, moja buďka. Nevadí, môžeme ísť. Aha, stoj! To myslel, že ho zrazím. Ty to má aj zrazil. Ja! To čo bolo? Peťo, ideme od znova, hej? To sa achievement, čo ma trafil v les, chápeš to? A ja. Ideme od znova, hej? Ja som si to je stabil. Ale... A zrazu to vybuchlo. Čo som? Dobre, idem to strinúť. Dobre. Teraz Batman si zoberie. Je to napravené. Super. Počkaj, Ale... ja som hneď späť. Dobre. A teda toho vojta nechám zapnuté. Takže idem head a nechám zapnuté kameru, takže ak chceš, tak môžem to čo hovoriť. No čaute ľudia. Mňa napadla jedna vec, že ja by som si mohol založiť kanál, kde budem točiť Dead Rails. Ale musíte to napísať do komentárov, hej? A možno budem točiť, a no nie, že možno, určite budem točiť aj s mojim kamošmi. Takže, ale nájdete ma na YouTube ako Patmat. Ak vám to nevyhľada, no tak to znamená, že ešte netočím, hej. A bude mať, čo ja viem, postavu, neviem, asi Dead Rails takého týpka. Budem sa volať Patmat. Budem sa volať asi
Padmát je borec, ja neviem. A ľudia, prosím, pozrite si toto video aspoň, nech vás, ale viete čo? Nech vás toto video pozerá aspoň, čo ja viem, 100 ľudí. Alebo niekto má proste už aspoň 1000 zhliadnutí. A viete čo? Že Peťo vravel, že on by chcel 100 lajkov, hej, ale prosím, na toto video dajte aspoň, čo ja viem, ak by sa dalo aj 1000. Ale nepovedzte mu to, hej. A napíšte do komentáru, mám rád Peťo. Povedia to, aby som rovno prišiel, keď si to povedal, takže... Čo? Ja nepovedia to, lebo som rovno prišiel, keď si to povedal. Takže tak. Dobre, poď. Ale najprv kúp bandáže. Kde Čo? Ešte kde som bol? No. Potom ukradnúť monster. Som ho viedol, keď mám druhý. Máš pozor, mám se... Kúpil tu bandáž, Peťo. A Peťo, teraz ideme na dusovku. Musíme mať aspoň 5 miest. Chápeš? A štýl, chápeš? Musíme vylúčiť 5 mesta, čo sú, no tak musíme ich 5 vylúčiť. Okej. Peťo? Peťo? No. Počkaj, hovor kus hlasnejšie, hej. Čo je? No takto, no že myslíš, že to dneska dohráme? A ľudia aj vy si myslíte? Myslím si. To natáčame skoro hodinu. Ako? To natáčame skoro hodinu. Tak si to myslíš, že to dohráme? Výmena. A Peťo stojí. Ide byť noc. A ja mám ešte to svetielko, takže... Budú zombíci. Čo? Aký budú zombíci? Nepočujem. Aký budú zombíci? Hej. Prosím, zombíčkovia, poďte.
Zatiaľ nič nejde. To tu spavnul zombie. Peťo, poď. Stoj. Veď... Ja myslím, poď bojovať. Ja? Tam všetci zombíci idú len po mne. Kámo. Opět. Pojď tvár. Pokúšam s teba. Ale kdybyste sa to zbali. Tak to bylo, ale to vyzeralo, keby ste potkávali. Fanúšikovia, napíšte, či to tak vyzeralo. Peťo, ukáž to. Ja som si sám vyťažil striebro a teraz mi zmizlo, chápeš? Poďme nalákať týchto banditov. Alebo nie. Ty si ho tu nesieš dropol a potom si ho zobral. Ja som ho nedrop... Ja mám? Nie. Či to si uhlie? Veď to tak bolo. No nie pasu. Pod vlakom není. Stoj, more. More! Ja som ho hľadala, to si raz myslel. Hej! No poď. Ideme na mesto. Áno, dobre. Dobre. Ale nebudeme vychádzať z vlaku, poď do kabínky.